Mám tam dať... Parádny, dobrý večer, už budeme vonku, už budeme líve. Parádny, dobrý večer, pozdravujem vás všade tam, kde ste. Moje meno je Lenka Halasová a ja si pre vás každý adventný deň pozývam tajného hostia, ktorý používa vo svojej praxi alebo každodennosti nástroje Access Consciousness a dneska je mojou hostkou Ľubomíra Ľubka Ďuricová. Ahoj Ľubka, pozdravím ťa. Pozdravujem, ahojte, ahoj. Prinášam známe a neznáme tváre. Ľubka je z Nitry a v Nitre sa nám vlastne vytvorila krásna akcesovská skupina, by som povedala, a ty tam si rozšírila tieto rady. Ako to ty tam vnímaš v Nitre? Počúvaj. Ja veľmi intenzívne a veľmi, veľmi spokojne. Aha, hej, hej. Tam proste to fiči, by som povedala, že sa tam vytvorila krásna komunita. No a v podstate ty si v Accesse krátko, alebo celkom krátko používaš Access Bars techniku a ostatné nástroje Access Consciousness. A ako každého, aj teba sa spýtam, že ako Access Bars ku tebe do života prišiel a čo tvorí pre teba Access Bars z tvojej maserskej praxi, lebo ty v podstate si maserka? Áno, áno. Vlastne spravila som si školu, aby to všetky tie oficiality boli tak, ako treba, takže wellness pracovník a Aha. salón. A popri, áno, masážach, ako to tradične ľudia poznajú, tak ma to stále, stále lákalo aj k takým tým terapiám alebo takému aj rozvoju alebo náhľadu na človeka a jeho život. Takto by som povedala, že aj veľa ovplyvňuje ten stres, Áno. že nielen na to svalstvo, ale proste mňa to neskutočne baví, čo sa týka mysle a týchto záležitostí. No a ako ku mne prišiel Access, tak veľmi zaujímavo. Ja som o ňom počula. Ja som počula stále názov Access, Access, Access. A mne sa vtedy vypínali uši. Ja som to počula, že dobre, v poriadku, evidujem. Nemala som ho. A potom ku mne to prišlo asi tak, ako aj u iných, tak netradične, lebo takto to podľa mňa býva úplne že silné a navnímavajúce. Ja som išla do školy do Martina, aby som si vlastne mohla otvoriť salón, tak som išla na wellness pracovníka a boli sme ubytovaní v takej storočnej budove. A poviem tak, ako je, bolo nás tam veľa účastníkov a ja som zrazu cítila, že sa tam necítim nejako komfortne a pritom mne to není vlastné. Lebo jednoducho som aj spoločenský človek, aj mám rada rôzne typy osobnosti, povah a nebola som tam ako ryba vo vode. Akože vtedy som už mala aj rodinu, aj dceru, aj to bolo troška také náročnejšie, že teda, že od nej odísť, lebo to nebolo len tak na týždeň, ale to bolo celkovo viac ako 3 mesiace. Chodila. A potom zrazu ja som si spravila tú školu, išla som si otvárať salón a moja známa, sme sa poznali z iných sfér, čo sa týka výživových doplnkov a tak, mi vtedy chodila ku mne na maderoterapiu a sa ma opýtala, že a čo tam Access Bars? A mne tam jednoducho vtedy to zaklaplo úplne, že je to poprepájané všetky tie veci, čo navnímávame, čo sa nám v živote dejú. A ja, že no tak chcem vedieť viac. A ja vtedy, keď som to počula, keď som to zažila, tak ja som zrazu, že je toto niečo neskutočné. Ale stále som to brala ako tak, že do svojho života. Že to chcem vyskúšať na tie medziľudské vzťahy, na tie veci, ktoré podvedome vieme, ale veď rácio pracuje. A ja som neskutočne bola vždy racionálna. Neskutočne. Aj napriek tomu, že fantáziu mám veľkú, ale proste rácio tam pracovalo. A ja som si povedala, že chcela by som to do života, ale nemyslela som si, keď som si to tak neuvedomovala, že je to o mnoho širšie. O širší záber, že sa to v každom aspekte dá použiť, využiť celkovo tie nástroje. A ja vlastne pamätám si, že keď som nebola som najprv na Marsovom kurze, ale na kurze telesných procesov. A vtedy som si povedala, že dobre, že bolo to zaujímavé, bolo to na krásnom mieste, tuto v Nitre. A ja som si povedala, lebo ja celkovo mám rada pekné miesta, dobré jedlo a toto tam všetko bolo.
A ja som si vtedy aj tak večer hovorila, že bolo to úžasné, ale že barsový kurz, že nie. Že normálne tak som si povedal. A ja zrazu, jak som to celé začala navnímavať, asi o nejaké 3,5 mesiaca, ja som išla na svoj barsový kurz prvý a ja som, že to je neskutočné. Že to je neskutočné a ja vidím, čo to dokáže. Čo to dokáže. Samozrejme, každý si predstavuje, že a to proste len potom je také úžasné. Ja stále hovorím, človek sa musí rozhodnúť. Nikto, aj keď by mu to na zlatom táce dal, on sa musí rozhodnúť. Tak je to vo všetkom živote. Či sa človek rozhodne pre novú prácu, či sa chce oženiť, či ide na dovolenku za 5 000, či ide za 1 000. Vždy je to o tom rozhodnutí. A ja som sa vtedy rozhodla a vidím, že vlastne čo to spôsobuje. Ako by si to, vieš, lebo v podstate začala si to ako keby tak skoro súbežne aj s tvojou praxou, tou maserskou alebo toho pracovníka, akého wellness pracovníka. A hej, čiže máš to tak ako kontinuálne a predsa len vnímaš tam väčšiu ľahkosť už teraz, vieš, v tom všetkom, ako sa ti to prepája? Neskutočne. A tu by som povedala to, keďže som všade išla vždy hlavou. Ja som chcela veci, ja som riešič. Ja proste, keď vidím vždy, keď som videla nejaký problém, ja ho vyrieším. Ja, keď sa nedá stať to, tak komínom, oknom, loďou, takto, ja som takto. Takto vždy bola. A jednoducho, a ja som to docielila, lenže bola som, jasné, že to vysiluje všetky veci. Som chcela všetko zvládnuť sama a tak ďalej. A zrazu pri týchto nástrojoch Access Bars, to je na tom tak fantastické to, že vlastne človek nemusí teraz zo seba zodrať kožu, pot všade. A to je na tom úžasné, lebo tam sa dajú aj medziľudské vzťahy pekne poriešiť, dokonca uhly pohľadu na to, ako sme žili volakedy, ako nás učili, že je správne v týchto medziach, proste fungovala, ale ja som skryte duše, už od malička bola, ja to poviem tak, ako je. A kto ma pozná, tak ma nazýval, že a ty si stále robila nejaké iné veci, lebo mňa to tam púšťalo. Ja som rada používala fantáziu, rada som robila rôzne veci a tuto je to úžasné, lebo človek to dokáže aplikovať buď do medziľudských vzťahov, do biznisu, do manželstva, partnerstva, materstva. Čiže vieš to začleniť úplne ešte aj do tej práce s druhými ľuďmi, s ich telami, pretože Access Bars kurz nám poskytuje množstvo nástrojov aj pre to, aby sme dokázali druhých odfacilitovať a v zmysle nie, že im pomáhať, ale naviesť ich k tomu, aby oni vedeli, čo oni vedia a že čo pre nich bude prínosom, hej. Toto ja mám na nástrojoch Access Consciousness veľmi rada, že nikomu neradíme, nikomu nedávame dobré rady a necháme človeka tým, že vytvoríme ten priestor, položíme nejaké otázky, že sa človek môže sám slobodne rozhodnúť a častokrát to môže byť úplne opačné rozhodnutie, ako by sme si mysleli, že si ten človek vyberie, ale je to jeho voľba a ako sa hovorí, že nič nie je zlé a žiadna voľba, žiadne rozhodnutie nie je zlé. Ja poznám takú tvoju ďalšiu voľbu, že teba tak nadchli tieto nástroje, že ty si hneď urobila aj v podstate pokročilý kurz Foundation. Áno. A aké to ty vidíš, vieš, že keď ideš v tej škole accessovskej akože takým rýchlejším spôsobom, aký to má pre teba, vieš, prínos a aj pre klientov, že o čo viacej to vnímaš, že ako sa mení, vieš, tá tvoja práca? Ja, keďže som fakt veci tak racionálne vyhodnocovala, spravila a tak ďalej, tak zrazu ja som si dovoliť si mať aj taký voľný priebeh, že jednoducho človek, a to je na tom úžasné, že keď sa ma klienti pýtajú, no povedzte mi o tom viac, alebo že čo je na tom také úžasné. A ja stále hovorím, že pre niečo vás to zavolalo sem, že proste tu sedíte a
je na vás, že ako to aj vyhodnotia, že proste nechajte tomu voľný priebeh, lebo málo kedy sme si dovolili. My sme rástli tiež v nejakých medziach, mali sme si niečo myslieť, mali sme niečo predpokladať a tak ďalej. A teraz zrazu človek zistí, že nechaj tomu voľný priebeh. A zrazu aj, a to je úžasné, že mi chodia klienti, niektorí aj podobní, ako som ja bola, že naozaj v hlave pracujú veľa s číslami, povedia najprv, že toto nebude pre mňa, aj on, že to je na vás. Iné procedúry a potom zrazu už nastala tam tá dôvera toho procesu a poďte a spravte mi to, tú procedúru. A ide o to, že vlastne oni sami to, čo hovoria, že ja zrazu mám voľnú hlavu, že to ste ako spravili. Ale to nie je o tom, že čo som ja spravila, ale tiež, že dovolia si jednoducho aj tiež vypnúť. A telo je múdre. Telo si myslí a telo začne odpovedať. Áno, ako si na začiatku povedala, že stres v dnešnej dobe sa valí na nás z každej strany. A ešte sme to tu v podstate tak nevypichli v žiadnom rozhovore, že Access Bars teda uvoľňuje telo aj mysel, ale ten stres sme tak vyslovene nespomenuli. Hej, že Access Bars pracuje najmä so stresom a uvoľňuje vďaka jemnému dotyku, hej, tých bodov, ktoré máme na hlave, 32 bodov, tak uvoľňuje z tela stres. Povedz ty, vieš, takým, ako ty to vysvetľuješ to svojim klientom, alebo im povieš, že najlepšie je, aby ste to zažili, že proste to ochutnáte, alebo máš tam nejaké také laické vysvetlenie, aby boli ochotní vlastne si láhnuť na to lehatko? Mne sa stáva to, že sú ochotní, normálne, že sú ochotní a vyskúšajú to. Niektorí, veď samozrejme, že sú skeptickí, lebo my stále chceme vyhodnocovať hlavou. A ja len poviem toľko, že keby ste poznali, ako som ja racionálny človek, ja som všetko vyhodnocovala, tiež som sa tomu bránila, povedala som len jednu vetu, vy si môžete dovoliť aj zaspať. A ako náhle som toto povedala, že vy si môžete dovoliť zaspať, tak normálne aj tí muži. Ja tu môžem zaspať? Aha. Ja tu môžem oddychnúť si. A jednoducho, oni sa potom uvoľnili a jednoducho buď zaspali do 3 minút, do 9, to je jedno. Zrazu zistili taký iný rozmer. A nechala som napríklad to vyhodnotenie na nich, lebo nie je to vždy, niekto to pociťuje hneď po prvom, že len prichádza dole, že to bolo. Niekto po 3 dňoch mi povie, že tak kvalitne sa nevyspal 20 rokov. 20 rokov. Čiže naozaj ja vidím, že tí ľudia takí blúdnejší, takí zrazu, že aj toto je možné. Fakt tak to sa že a to prečo som skôr nevyskúšal, že to odkedy tu je. A potom sú už zvedaví. Ale niekomu to príde neskôr. Napríklad aj napriek tomu, keď tu bol niekto dvakrát, tak stále to chce pochopiť, že čím to je. Ja hovorím, že keď chcete, kľudne si pozrite, sú aj videá o tom, ako to funguje, lebo potrebuje viac času, niekto potrebuje to vyskúšať, niekto potrebuje 2 vety a potom zrazu si tiež to tak zaklapne to ako skladačka. Hej. No a používaš to aj v rodine? Treba z muža barsuješ, alebo ako to máte doma? Sérum. Ešte predtým, ako som išla na foundation s rodinou, tak použila som to na dcére, robila som jej to, keď spinkala, lebo vlastne deti, ako vieme, oni veľmi rýchlo navnímavajú, u nich to trvá kratšie a to telo si berie, pýta. Lebo s tými vlastne, ak som išla študovať, ona sa veľmi zlakla, že zrazu mamina nebola a stále ma niekde hľadala a tak a viem, že aj na takéto veci barsi fungujú. A takže jej áno, muža nie. Muž zatiaľ, tak vieme, ako to je, najbližší, ako to majú. A napríklad moja mamina vyskúšala barsy a tiež najprv bola taká skeptická. Najprv si myslela, že jej tu pokladám teplý kameň, ale potom zistila, že mám tak teplé ruky.
a povedala, potom mi volala, že tak úžasne sa nevyspala dlhé roky. Mhm. Dlhé roky. A presne to je o tom, že telo presne vie, čo mu chýba. Mhm. A Hej. ocino povedal, že najbližší čas, že príde. Že už Hej. staví. Aha. Vidíš to? A v podstate môže sa aj pre nich veľa vecí zmeniť, len tým, že ty si urobila tú voľbu, že si to ty vybrala a takto to, ako tie semienka púpavové proste ako je znak Access Consciousness, tak to budeš rozsievať a mňa tak baví na tom, že tých našich rodičov môžeme my ako deti v podstate popostrčiť ako keby a potom sú zrazu pre nich aj iné možnosti, ako boli doteraz. Hej, že a ja to tak vnímam, že možno aj naše deti raz niečo prinesú, čo zase zmení veci, že nemusím byť ja tá najmudrejšia ako keby a začnú sa veci meniť tým, že niečo objavíme a budeme to zdieľať medzi sebou. Takže teším sa, že ako keby potvrdzuješ to, že to funguje vlastne aj na tvojich rodičov a že s dcerkou, že to máte v podstate ako nejaký spoločný čas, pretože si my som videla na zámku a úplne si to tam užívala ako taká princezna. Neskutočne. A beriem to ako veľmi úžasne strávený čas a viem, že to je jedna z tých vecí, ktorá jej neskutočne priniesla veci, lebo videla som, ako jej žiarili oči, ako to vnímala, ako videla, ako sme tam boli, že mamina, ako ty pracuješ, ako úžasné. Takže ja som rada, že ma to zavolalo a že vlastne môžem to aplikovať do svojho života. A hlavne by som povedala to, že nie je to len o tom, že človek si láhne a teda, že dobre, že pôjdem na tú hodinku, že to vyskúšať a nejako to vyhodnotím. Ono to jednoducho fakt, no mení to uhly pohľadov na to, čo sme dlhé roky zarité mali. Ja poviem taký príklad. No, povedz. Ja napríklad, budem teraz taká veľmi osobná, ale cítim, že to chcem povedať. Ja som sa veľmi dlho bála materstva. Neskutočne. Lebo ja som činorodý človek, ja potrebujem mať veľa aktivít a potrebujem cítiť, že niečo vytváram. Proste takto to mám od dieťaťa. Už keď som v 5 rokoch predávala kuriatka. Takto som to mala. A tohto som sa obávala a potom zrazu, a to bolo tiež nejakým spôsobom štepované, či chtiac alebo nechtiac, že materstvo proste musí byť takto, musíš niekde pracovať 10 rokov, aby si mala tú mzdu a tak ďalej. A ja som tak pracovala, ja som tiež bola vo veľkom korporáte, aj v jednej firme 11 rokov, ale ja som cítila, že tam zabíjam svoj potenciál. Naozaj som to cítila, že napriek tomu, že financie sa dajú tak zarobiť, ja som cítila, že tam chrabnem. Hej, nudila si sa tam, alebo čo si tam mala, počúvaj? Ja som proste potrebovala tvoriť, ja som nemohla sedieť, ja som tam pracovala denne, že som sedela, síce veľa som volala s klientami, aj faktúry a tak ďalej, ale ja proste som potrebovala niečo vytvárať. Áno. Čo bude mať aj môj rukopis. A veľmi som rada aj s ľuďmi bola face to face, nie telefonicky. Ľudia ma za 10 rokov nikdy nevideli, ale proste tie veci by boli akože telefonické. A ja som si povedala, že proste, že tam zabíjam svoj potenciál. Ja som to cítila. A ja som si povedala, že tiež toto by som nechcela svojmu dieťaťu alebo svojim deťom ukazovať, že proste takto to musí byť len preto, aby boli zaplatené účty a že je to tak práve. A vtedy som si povedala, že nemusí to byť také strašné teda materstvo, že na mňa nepadnú všetky plienky sveta. A napriek tomu, že jednoducho som zrazu prvýkrát v živote som nemala plán B, ale ja som verila procesu. Ja som tomu verila. A bolo to úžasné rozhodnutie aj napriek tomu, že je to náročné, lebo v noci človek tedy rozmýšľa a tak ďalej. Ale som veľmi rada, že sa to všetko tak vyskladalo a že ja jednoducho som si otvorila teraz salón a že sa stretávam s tými ľuďmi a že
oni vidia, že dá sa to aj inak. A pre mňa, keď niekto z toho, či len jeden človek si z toho niečo zoberie, povie to druhému a zrazu, že dá sa aj inak žiť, ako pozerať stále, že a teraz je piatok, ešte tu musím mať 2 hodiny a potom konečne víkend, potom pondelok zas. Nechcela som takto fungovať. Mhm. Hej. A chcelo to veľkú odvahu od teba skočiť do toho, alebo si teraz povieš, že to, vieš, že čo bola tá hranica, že si povedala, že toto stačí? Presne viem, čo bola tá hranica. A úplne som cítila, že buď to spravím, alebo viem, že ochoriem. Aha. Mhm. To som vedela. A ja som proste vedela, že to dokážem, že tam nepadá svet na tom, či budem vo firme ďalších 11 rokov, alebo potom niečo pre seba. Mhm. A som neskutočne rada, že som to spravila, lebo vidím, aké sú možnosti. Ale nie je to vždy len o tom. Niekto si to tak pretavuje, že zrazu veľa peňazí. Ale to je o tom, že človek, ja naozaj mám taký väčší mier na srdci, že môžem vytvárať niečo, čo ja som si povedala, že takto by to mohlo byť a že týmto ľuďom to niečo prinesie. A preto napríklad, ja som bola presvedčená o tom, že napriek tomu, že som nemala nejakú reklamu, čo sa týka akože napríklad salónu, tak ja som chcela, aby ľudia to navnímavali, ten človek povie tomu druhému a že zrazu tí ľudia to inak budú navnímavať. Mhm. A vlastne prídu, nájdu si ťa. Áno, áno. Hej. Energeticky si ťa proste nájdu, ty si ich pritiahneš a vytvoríš tak vlastne priestor aj pre osobný rozvoj, by som povedala, nie? Že ty si wellness pracovník s presahom. Že nepríde k tebe človek iba na takú úvodzovkách obyčajnú masáž, ty proste otvoríš pre nich priestor pre nové možnosti, len tým, že sa s tebou stretnú, že sa dotkneš ich tela, že s nimi prehodíš nejaké slova, že im odovzdáš nejaký nástroj a zrazu je to oveľa viacej, ako keď si človek ľahne len na stôl a dostane masáž. Ja keď počúvam, ja samozrejme nebudem menovať, ale proste ja keď počúvam tie príbehy toho, čo ľuďom sa potom udialo, ako to navnímali, ja som úplne... A pre mňa toto dáva taký zmysel, taký, že niekto si zrazu vyberie inak, ako to bola, kedy mal. A pre mňa to je najviac. A keby si sa tak spätne pozrela, tak dokázala by si to predstaviť, že to môže byť také, ako to je? Akože naozaj, že nie. Ja som vedela, že niečo bude za tým. Že nevedela som to pomenovať, vedela som, ale že to bude tak úžasné, proste inak to neviem nazvať. Vieš, prečo na to narážam? Že keď si niečo vyberáme, že v tom danom momente vôbec nemusíme vedieť, že ako to na konci bude vyzerať. Že dôležité je, úplne mám zimomriavky, počúvaj, keď o tom hovoríme, že dôležité je tam len vnímať tú energiu, že niečo viacej je tu možné pre nás. Wow, ako sme si kedy dokázali predstaviť a v podstate, keď pustíme celú tú kontrolu, tak zistíme, že ešte oveľa viacej je pre nás možné, ako sme si kedy dokázali predstaviť. Presne. A ešte aj to, keď si spomínala tú kontrolu, koľkokrát sa hovorí, že keď sa staneš mamou, už proste si mama, že už nemôžeš ísť tam, proste to sa už nehodí. Áno. To tak není, veď tomu dieťaťu, aspoň ja to tak vnímam, že tomu dieťaťu dáš najviac to, že aj jemu dovolíš nahliadnúť, že aj inak sa dá žiť ako to, že stále ide len do škôlky, tak toto je dané. A potom aj čo sa týka ďalšieho buď štúdia, alebo navnímavania, alebo spoznávania krajín. Áno, a presne to som chcela povedať, keď si vlastne hovorila o tom na kastole, keď ste boli, že z Access Consciousness sa môžete dostať do rôznych kútov sveta a ani možno
týždeň predtým neviete, že tam pôjdete, že zrazu to všetko zacvakne a vyberiete sa. Takisto aj ja mám také zážitky, že vďaka Accessu som opäť začala cestovať, lebo v určitom momente som úplne zavrela cestovanie, keď sa deti narodili. A presne dlho mi to trvalo, kým som zrazu si povedala, že veď ja to milujem, to cestovanie. A vďaka tomu som začala cestovať a počúvaj, vrchol všetkého bolo, keď som po dlhom čase, jazdila som Prahu, že to bolo taký moje maximum, hej. Keď som sa vybrala s Luizou do Viedne, tak to bolo zrazu, som si povedala, ty brďo, hej. A potom na ďalší rok sme s mužom už išli do Florencie a zrazu som si povedala, veď toto je to, čo chcem. Hej, že úplne som to uzavrela a zrazu sa to otvára ten priestor pre cestovanie a kto vie čo prečo ďalšie. Hej, a čo dávame tým deťom, keď v podstate začneme to objavovať, čo sa nám páči a začneme to realizovať. Presne, presne. A nikdy tam není o tom ani, že môžem cestovať len keď viem perfektne jazyk. Kto ma naozaj blízko pozná, vie, že ja s nemčinou zatiaľ nie som kamarátka. Ani s nemčinou. Ale ja jednoducho, ešte dávno, ja som veľmi túžila chodiť do Londýna. Ja neviem, ja mám nejakú väzbu do Londýna. A ja som jeden rok chodila, bola 6-krát. A ja anglicky. Ja keď som sa stratila v metre, tak proste hodinu som chodila, lebo som sa stratila v metre, lebo proste išla inak to metro a ja proste, ale veď nájdem nejaký ten spôsob, proste sa tam dopravím. A išla som tam. A tiež to nie je o ideálnych podmienkach, o tom, že ideš cez cestovku. Proste môj názor je ten, že keď sa pre niečo rozhodneš, je to len o tom, ako veľmi to chceš. Ako veľmi to chceš. Wow. Áno. A ako si to vlastne dovolíš potom? Lebo častokrát si dáme nejaké obmedzenia, nejaké limitácie, prečo to nie je možné, samozrejme. A práve Access Bars, Access Consciousness nám umožňuje to, aby sme rozpustili všetky obmedzenia, limitácie a išli sme za tým, po čom skutočne túžime, o čo si žiadame, hej, a ako môže náš život byť väčší a rásť aj my s ním a všetci okolo nás. Takže krásne veci si otvorila, Ľubka, ďakujem ti veľmi pekne. A ešte predsa len máme predvianočný čas. Ako to ty máš s Vianocami? Ako ich trávim, alebo ako ich navnímavam? Áno, ako máš rada Vianoce, aký je to pre teba čas, alebo vieš, že aké boli doteraz pre teba Vianoce a či sa niečo mení pre teba s nástrojmi Access Consciousness? Ja to poviem tak, že ja zbožňujem zdobenie. Ja donedávna napríklad ešte, keď som bola sama, ja som napríklad mala tak, že som mala stromček ozdobený ešte do apríla. Lebo ho nestihala dávať dole a smeje sa na tom to, že mala som do apríla stromček, ešte som išla na výstavu nábytku do Milána a už som si hovorila, že keď už dávajú vajíčka do okien, tak už by som mohla ten vianočný stromček dať dole. Čiže ja som dosť vianočná a mám rada všetky tie svetielka, všetky tie veci okolo toho. Druhá vec je, že samozrejme není to, ja viem, že veľa ľudí sa teší, že na Vianoce, že je to taký ako keby najšťastnejšie obdobie, ale práve to je to, že čo keby sme si dovolili fakt mať to obdobie stále, že nie len na Vianoce. A ja napríklad osobne, my si dávame málo dáčekov, akože teraz. Je pravda, že ja mám v sebe to, že rada nakupujem, niekedy som od augusta nakupovala, lebo som vedela, že tento dáček spraví radosť tomu druhému. A keď som bola malá a nemala som financie, tak som napríklad ocinovi dala zo starej skrine jeho starej kravaty, čo som si myslela, že už si nebude pamätať. A to som mu zabalila. A vyťahovať, moje staré kravaty. Rada obdarovávala, ale fakt to mám tak, že ja som rada, keď je to také pohodové. To mám rada a veľmi sa teším ten výraz tváre akože Simonky. Že aký má na stromček,
a ako to berie, že aha, mami, pozri, koľko svetiel. A ešte stále som v tomto taká detská, že jednoducho toľko ozdôb, je to prečačkaný stromček, ale v konečnom dôsledku fakt je nádherný. A takže toto som ja a ja mám veľa rada ozdôb, či sú Vianoce, či nie sú Vianoce a tak. Hej, tak skvelé. Takže ty si milovník Vianoc, úplne vieš si ich užiť úplne naplno. Keby si mohla nám tak na záver povedať niečo, vieš, že čo ešte ti tak ide mysľou, že čo v tomto čase nás môže tak vyživiť? Čo by to bolo? Niekto sa ma pýtal, že proste takú otázku, že prečo napríklad tak navnímavam akcie, že čo je na tom úplne úžasné alebo tak. Ja to beriem, že nie je to len o tej akože metóde, ale o tom, že keď sa akces robí celkovo, tak jednoducho tá atmosféra sa zlepšuje alebo je proste ľudskejšia zrazu. A toto ja som vždy túžila, keď som akože navnímala akces, že či len jeden človek pochopí, že vlastne čo je ako keby ten výsledkom, že tá ľahkosť, ten krajší život, spokojnejší život, tak o to viac mi to dáva hodnotu. Zrazu fakt bude úžasnejšie miesto na Zemi. Lebo tak ako je, ja napríklad nepozerám, nemám ani televízne noviny, alebo takto nepozerám telku. A keď vidím, že niektorí ľudia ako sú nastavení, že proste im žiaria oči, že proste majú tú ľudskosť, alebo že ju chcú dávať, tak pre mňa toto dáva neskutočnú spätnú väzbu a radosť. Že aj takto môže vyzerať život a svet. A toto si ja želám, lebo jednoducho máme tu svoje deti, vychovávame ich, alebo teda učíme, ako život funguje a tak ďalej. A by som bola veľmi rada, keby sa im jednoducho lepšie a spokojnejšie žilo a slobodnejšie. Takto by som chcela. To je krásne prianie, aj krásna vlastne vízia toho, že môžeme tu spoločne vytvárať oveľa krajšie miesto tu na Zemi a záleží to od každého jedného, čo si pustí do svojho života. Hej, že či bude hľadať tú ľahkosť a radosť, či pôjde za tým, alebo sa necháme zvalcovať tou patetickosťou a to, že sa nič nedá zmeniť, že nemáme možnosť voľby. A ja sa priznám, že pre mňa v tomto Access Consciousness bol veľká proste pomoc a podpora, že tam, kde som nevidela možnosť voľby, tak zrazu som to začala vidieť úplne iným spôsobom. Tak som začala tvoriť ten život pre seba, aby bol nie že znesiteľnejší, hej, ale aby mi bolo dobre. Presne. A ešte jednu vec by som tam povedala, že zrazu človek sa nemusí nejako, že teraz, že takto to musím vnímať. Nie, jeho uhol pohľadu zrazu sa upraví, zmení, zistí, že wow, toto som ja mala tak. A mne zrazu aj prichádzali nejaké nápady a zrazu aj nad problémami, ktoré som videla ako strašné problémy, fakt, zrazu takto mi prišlo, že takto sa to dá vyriešiť. A úplne tak ľahko, takže uhol pohľadu, to sa mení. Lebo jednoducho každý sme nejako vychovávaní niekde, spoločnosťou v škole a tak ďalej. A zrazu, keď zistíme v 40-ke, alebo pre 40-ku, ale niekto po 50-ke, že wow, že dá sa aj inak. Tak pre mňa to je proste tak. Áno, a to je najviac, že ja sa niekedy sama čudujem, že ako zmením uhol pohľadu na niektoré veci, alebo dokonca, že aj dosiahnem buď aj v systéme, hej, ja neviem, zdravotníckom alebo kdekoľvek, že dosiahnem proste zmenu v tom, že treba poviem doktorovi, že chcem, aby som sa mohla liečiť iným spôsobom, keď niečo, hej, že úplne by som nikdy nepovedala, že to bude také jednoduché zrazu, keď ja si v tom budem istá a budem si vedomá toho, že čo to moje telo si vôbec žiada. A toto je aj jedna z vecí, ktorú nám otvára Access Bars, že
vznikne pre nás úplne iný vzťah s našim telom, hej. Čiže od vzťahov cez telo, presne ako si povedala, hej, že môžeme zmeniť úplne všetko. Takže ďakujem ti za toto, že si vyťahla fakt ďalšie a ďalšie veci. Baví ma na týchto rozhovoroch, že každý jeden, či praktik alebo facilitátor, ešte prinesie niečo ďalšie, čo sme nespomenuli. A v tomto je to tak pre mňa inšpiratívne a aj zábavné, že vždycky je to také vzájomné, že stále sa dozviem niečo nové. Takže ja ti veľmi pekne ďakujem, Ľubka. Pozdravujem do Nitry. No a pre vás všetkých ostatných zajtra budeme pokračovať už s 10. adventným prekvapením. Pravdepodobne okolo 16:30 alebo 16:15 bude trošku skorší čas. No a pretože zajtra ma čakajú barsy, takže musím si to tak zorganizovať, aby sme si to mohli dopriať výmeny tu na Liptovskej Mare. No a čo ďalšie je možné. Takže pozdravujeme vás všade tam, kde ste a ja ti veľmi pekne ďakujem, Ľubi, ešte raz. A ja som veľmi rada, že som mohla byť adventným prekvapením. Áno, taký darček rozbalený. Áno, predvianočný. Takže ďakujem ti veľmi pekne. Ahojte. Ahojte.